názov ropa. Na Slovensku sa často stretávame s tým, že si ľudia pod tým predstavujú, že obchodujeme s čiernym zlatom alebo máme nejaké vrty, ale tá fantázia je troška jednoduchšia, je to iba recyklácia odpadu a predaj aditív. V rámci ochrany ovzdušia znižujeme emisie v priemysle. Dalo by sa to prirovnať presne, ako sú nákladné autá, ktoré používajú tú močovinu a pomáha to tomu životnému prostrediu, tak takto isto my sa zameriame na tieto veľké kominy, na tie fabriky. Segment odpadového hospodárstva, tam prezentujeme recykláciu elektroodpadu a farebných kovov. Som potom všetko končil z lievaru a z toho sa už robia tie ďalšie kovové ingoty. Mal som takú potrebu si vyšší príjem, lebo sme boli s priateľkou mladí, chceli sme cestovať, chceli sme si niečo kúpiť, tak som tiež hľadal ešte nejakú legálnu cestu, ako si popri práci zvýšiť svoj príjem. A tiež som aj z podnikateľskej rodiny, tak toto mi prišli tiež ako taký správny element si založiť niečo vlastné. A v roku 2013, keď sa už aj firma rozbehla a dosiahli sme obrat 13 miliónov, tak v roku 2014 som sa rozhodol, že už sa budem venovať len podnikaniu. Máme ako medzinárodné zameranie a pôsobíme v určitých krajinách od Nemecka po Grécko, ale takou našou strednodobou stratégiou je proste byť v rámci celej Európy aktívny. Našim konečným zákazníkom sme dodali minulý rok 100 000 tón chemických komodít. Tým pádom sme znížili cez 25 000 tón emisí, čo na Slovensku vyprodukuje minimálne 10 000 aut stredne veľkej triedy za rok. Je fajn niekedy zistiť, že keď sa veci dokážu skomplikovať, takže proste nájdete nejaké riešenie. Že aj keď to vyzerá z začiatku negatívne a aj nejaké obeť to prináša, tak sa tým musíte vysporiadať a ísť ďalej. A tým aj osobnosti rastiete. Keď nepracujem, tak sa venujem aktivitám, ktoré mám rád. Jasné, je to čas s rodinou a nejaké aktivity s nimi. Žijeme celkom aktívne, čo sa týka nejakého športu. Počas zimy celá rodina radi lyžujeme. Ja s manželkou ešte aj ski alp. To je taký čas, keď máme proste pre seba. Mám trénera, s ktorým boxujeme, takže toto nás celkom ako drží a spája. S golfom sa sem tam zaoberáme. Mám takú partiu kamošov, ktorých sa držíme už kvázi od čias gymnázia a vysokej školy a máme taký vždycky jeden týždeň, že ideme na loď do Chorvátska. Čo mám takú ešte srdcovku, tak sú to vlastne Bíci, to je Novozámocký hokejový klub. Tam sa realizujeme troška, sme aj podporovatelia v rámci firmy. Podnikanie je široká paleta, treba len veci vnímať férovo a držať sa proste nejakých dobrých ľudských vzťahov aj v rámci tímu, aj v rámci tých obchodných partnerov. A takú ľudskosť zachovať v tom biznise, toto je plne celkom také podstatné.